Pri šachu majú hráči úplné a rovnaké informácie. V politike, naopak, sa informácie tajia a často aj fabulujú. Šach neobsahuje prvok náhody, za to politika je plná náhod a neočakávaných udalostí. V šachu majú figúry jasnú hierarchiu, ale v politike niekedy rozhodujú šedé eminencie. Čo má teda šach a politika spoločné? Ak je šach kráľovskou hrou, je politika hrou kráľov. Opýtam sa šachového veľmajstra Anatolia Jevgenieviča Karpova a predsedu Národnej rady Andreja Danka. Vítajte pri sledovaní témy dňa na teatri. Predseda parlamentu Andrej Danko usporiadal v bývalej Národnej rade šachový turnaj. Síly si medzi sebou zmerali nadšenci, ale aj profesionálni hráči tohto športu. Najväčšiu pozornosť ale malo zápolenie medzi známymi osobnosťami a deťmi. Skončilo sa remízou. Logické myslenie, pozornosť a dodržiavanie pravidiel, to sú vlastnosti, ktoré musí mať dobrý šachový hráč. Sú to ale aj vlastnosti, ktoré by si mali podľa lídra národňárov osvojovať deti od útleho veku. Ja sa tým netajím, že by som chcel spolupráci s ministerstvom školstva zaviesť do učebných osnov možnosť výučby šachu. Je to hra, ktorá môže naše deti naučiť správaniu, slušnosti, rešpektovaniu pravidiel. Predseda parlamentu už o svojich plánoch rozprával aj s ministerkou školstva Martinou Lubijovou. Tá je rozvoju šachu na školách naklonená. Keď sa dvaja neznámi ľudia stretnú, nenajdu spoločné témy, nemajú sa o čom rozprávať. Keď si sadnú za tú šachovnicu, počas tej hry nájdu toľko spoločných tém, že nakoniec od nej vstávajú ako priatelia. Pri príležitosti blížiacich sa sviatkov inicioval predseda parlamentu tiež prvý vianočný turnaj, ktorý má vytvoriť tradíciu tohto športu na Slovensku. Priestory starej Národnej rady privítali hráčov každého veku. Začalo to tak, že moja mama chcela, aby som si našiel nejaký šport, ktorý by ma ukľudňoval, lebo robím aj judo a to už tak troška dlhšie. A tak chcela, aby som robil nesúťažný šport. Si ťažkou supera? Nie, ani docela nie, lebo som ho porazila. Môj otec ma od mladá viedol k šachu. Dedo bol storál, ktorý robil krásnu šachovnicu na peknom takom drevenom stolíku, ktorú mám ešte dodnes. Ja som dôstojne prehral, musím povedať, a že som až hrdý na to, s kým som prehral. Najväčšia popularizácia šachu na Slovensku má ešte len prísť. Po vzore 36 krajín sveta aj u nás pribudne šachová škola Anatolia Karpova. Garantom školy bude sám ruský šachový veľmajster. Všetci sme jedna rodina. Je to heslo, ktoré dodržiavajú šachoví hráči všade na svete. Je to hra, ktorá je nezávislá od veku, pohlavia či rasy. Priateľstvá, ktoré ľudia nadviažu pri hre, trvajú 10 ročia. Podvečer si partičku šachu nenechal ujsť ani predseda parlamentu Andrej Danko. Lenka Ježová, Teatri. Na Bratislavskom hrade sa odohrala nejedna politická dráma a určite aj početné šachové partie. Politika a šach sa tu stretli aj dnes. Hostiteľom je predseda Národnej rady Andrej Danko. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A vzácnym hosťom šachový veľmajster Anatolij Jevgenievič Karpov. Dobrý večer. Dobrý večer. Aby bolo jasné, aké šachy sa tu dnes hrajú, poďme sa pozrieť aj na stolík, ktorý je pred nami. Namiesto pešiakov sú zbojníci. Namiesto veže vidíte krásnu zvonicu z východného Slovenska. Namiesto koňa je to kamzík, namiesto strelca v detvianskom kroji odetý mladík, ktorý hrá na fujare. No a samozrejme kráľom je Jánošík a dámou jeho milá, naozaj krásna šachovnica, krásne figurky, ktoré pochádzajú z ručnej výroby. Pán Danko, prečo šach a prečo práve pán Anatolij Jevgenievič Karpov? Z akého dôvodu ste sa dnes rozhodli pozvať na Bratislavský hrad práve tohto hostia a reprezentanta tejto kráľovskej hry? Ja sa musím priznať, že ako dieťa som veľmi miloval a milujem hru šach. A ako dieťa si pamätám fotky pána Karpova ako osobnosť, ktorá bola pre mňa obrovskou spruhou a symbolom, aj motiváciou pri tejto hre. A keď som mal možnosť navštíviť Ruskú dumu, som si uvedomil, že aj šport a šach sú jedna z tých ciest, ktoré nás môžu zblížiť. Ja som sa snažil aj dnešným šachovým turnajom vlastne ukázať, že šach je hra, ktorá okrem logického myslenia ľudí učí určitým pravidlám vzájomnej úcte, že spája ľudí bez ohľadu
na politické názory, na farbu pleti, na náboženstvo, čo sa nám dnes aj podarilo. A chcel som v tom predvianočnom období upustiť od politických bojov, urobiť jedno krásne posedenie pre ľudí, ktorí túto hru milujú a urobiť všetko preto, aby sa šach dostal i týmto impulzom, účasťou pána Karpova, do učebných osnov našich škôl, pretože sú štáty, ktorých šach je bežne zaradený do vyučovacieho procesu, ktorý učí logiku od detského veku. A myslím si, že dnešný deň ukázal, že je to jedna z ciest. Verím, že sa nám to podarilo a že v tejto tradícii budeme pokračovať. Ďakujem pekne, gospodín Karpov. Как вы воспринимаете это приглашение и прием представления вам сегодня в Братиславе? Как оцениваете уровень игроков, с которыми вы сегодня встретились? Ну, во-первых, я всегда с удовольствием бываю. Я сам жди с великим успокоением приходом до Братиславы. А сам тут дост часто в вашей стране. Эта поездка это как бы тенто моя цеста е замерана на замирание тих стягов, которые не лен стягов, а и хапание, которые возникли при последней официальной моей навштеве делегации в Словенску, который был председа парламенту паном Данком в России, а в Руску и теж была редкая возможность. Была редкая возможность в том-то року лен два выступления, которые были в русской штатной думе. То-то и выступление председу парламенту Индии, а выступление председу парламенту Словенска. И мы услышали посыл, а почули сме слова, а сме во вельми позитивне прияли, что маме, же маме развивать диалог, а развивать наше двойстранное разговорение. Pretože máme veľké možnosti aj v oblasti kultúry, športu. Máme vážne možnosti rozvíjať obchodné vzťahy, ekonomické vzťahy. Je veľký počet projektov, ktoré sú pripravené Rusko a myslíme si, že ruský biznis by tiež mohol byť účastníkom týchto vzťahov. My sme v Ruske nevidíme, čo by mohlo prekážať sťažovanie rozvoj týchto vzťahov, keď je dobrá voľa a ona je aj na Slovensku, aj v Rusku. Pán predseda, v dotyku s veľmocou sa vždy dostávame aj do svetovej politiky. Vy vidíte v šachu, teraz nemyslím konkrétne tento krásny slovenský šach, ale v šachu klasickom, v jeho farbách bielej a čiernej, isté paralely k súčasnej svetovej politike, smerujeme opäť k takému čierno-bielemu videniu sveta? Ono, genialita šachu je, že bez ohľadu na to, aký máte vek, aké máte vzdelanie, máte na začiatku rovnaké postavenie a keď vám nevidie táto partia, samozrejme môžete hrať ďalšiu, ale dôležité je, že držíte pravidlá. A tú paralelu k politike alebo k tomu postaveniu v politike vidím, že šach je práve tá hra, kde máte rovnaké postavenie, musíte dodržiavať pravidlá a keď ich dodržiavate, môžete uspieť, po prípade prehrať, poučiť sa, ale gentlemansky musíte dodržiavať striktne a jasné pravidlá. V politike to vnímam takisto, že z hľadiska medzinárodných vzťahov je dôležité, aby bez ohľadu na to, aký ten štát je veľký alebo malý, aby tie postavenia boli rovnoprávne, aby tie štáty sa nepovyšovali jeden na druhý a ja musím povedať, že práve v tom dialogu aj s Ruskou federáciou som vo veľa veciach videl k nám, čo si neskutočne vážim a myslím si, že je to aj cesta pre nás politikov, ako povedzme súperiť so silnejšími štátmi. Áno, vidím v šachu a v pravidlách šachu obrovskú paralelu s politikou, ale aj s bežným životom, pretože je veľmi dôležité, aby ľudia žili podľa určitých pravidel spoločnosti a potom aj vzájomne komunikovali. Šach je bezkontaktná hra, je naozaj krásnou hrou, ktorá ľudí dokáže veľmi veľa naučiť. Určite ich potom aj v živote limituje, ja to často hovorím v našej politike, že cítim sa limitovaný tým, že šach viem hrať od detstva, že vždy si myslím, že všetci dodržiavajú pravidlá, ale musím povedať, že v živote tomu vždy tak nie je. Ale ešte raz by som povedal, že ďakujem
za tú možnosť dnešný deň s pánom Karpovom prežiť. A keď som videl tie hry detí s dospelými, tak som si tieto analogie života aj politiky o to viac dneska uvedomoval. No len práve šach možno ukazuje, že keď som na jednej strane, nemôžem byť na druhej strane. Hovoríte o pravidlách, hovoríte o všetkých tých skutočnostiach, ktoré naozaj šach predstavuje. Boli ste podrobení pomerne mnohým otázkam práve čo sa týka týchto pravidiel, práve čo sa týka takýchto vzťahov a jednoducho vnímania čierno-bielého. Ak sme teda na jednej strane, prečo sa obraciame aj na stranu druhú? Viete čo, ja by som až takto nepolarizoval a nevychádzal z tej polarizácie zo šachu. Ja by som povedal, že áno, na jednej strane sme tu mali čierno-biele videnie toho môjho vystúpenia, ale musím povedať, že podstatná časť ľudí, z ktorých som stretával a reagovali, vnímali to, aké posolstvo som dával vystúpením v Ruskej dume. A to bolo posolstvo, nebuďme väčšine zaslepení, keď sme dnes členmi Európskej únie, nevnímajme, že je to len únia, musíme vnímať vzťahy k Amerike, aj k Ruskej federácii, k Nemcom. A ja som to povedal, že prečo by sme sa my mali traumatizovať, keď práve Nemci s Rusmi majú nadštandardné vzťahy či v oblasti ekonomiky, hospodárstve, aj v iných veciach, ktoré sme naozaj na každom kroku v Ruskej federácii videli a my by sme mali byť tí ukriknutí Slováci zase v područí kohokoľvek. Preto som povedal, že bavme sa o tom otvorene, veďme o tom dialog. Slovensko je hrdým členom Európskej únie, plní si všetky povinnosti, ale keď dokážu klopať na ruské dvere svetové veľmoci, viesť dialog, majú záujem o tento dialog, boli by sme zbytočne ukrivdení o túto šancu, aby sme i my v tom pokračovali. Ja som nič iné nechcel, ako ukázať to, že Rusi nás vnímajú ako priateľov, partnerov, že máme k sebe veľmi blízko, že musíme s nimi viesť dialog, snažiť sa spolupracovať v oblasti kultúry, vzdelania a hospodárstva, pretože sa o to aj neslovanské národy, ktoré majú ten handicap neslovanstva, veľmi snažia. Ak to ľudia príjmu, ak pochopia toto posolstvo, že tu nemá nikto záujem rozbíjať ani úniu, ani naše členstva v medzinárodných organizáciách, tak som veľmi rád. A ten, kto to nepochopil, tomu to budem donekonečna opakovať. A keby som raz mohol, tak by som ho do toho Ruska zobral, aby videl, aké sú vzťahy Rusov s Američanmi, Rusov s Nemcami, Rusov s Izraelom. A to by pre nás malo byť aj takou správnou motiváciou. Gospodín Karpov, figúry, šachmatné figúry, čorné i biele. Hierarchia i sam charakter tých figúr отвечает общественному господин Карпов, иерархии сам характер шахматных фигур отвечает по отношению к современности. Средневековья, какие параллели у нас по отношению к современности? Конечно, шахматы полезны. Дволежите, шахи су ужиточны, а и при политиков, а и при представителей высоких достойников. Также и они играли шахи в политике. Шахи, каждую фигуру má svoje pravidla a má predpísané pravidla a politiky nevždy rešpektujú tieto pravidla. Je to veľký problém. Čo sa týka vzťahu šachov stredoveku a súčasného obdobia, myslím si, že šachy sú veľmi súčasnou hrou. Teraz už prišli samozrejme počítače aj do oblasti šachovej hry. Informácie sa prenášajú rýchlejšie, šachy to stihli a takisto na to zareagujú. Táto pohoda z tohoto je to vynikajúca možnosť nadväzovať kontakty a priateľské kontakty medzi ľuďmi. Ja si vážim kontakty ako mostík mieru medzi jednotlivými krajinami. Говорили о компьютерах. На противных сторонах стола все чаши сидят. Ако сте говорили, всетки на стих странах стола сидят не люди, але
ale počítače, o čom to hovorí, vo vzťahu k súčasnosti? Viete, súčasné na súťaž ľudí sa tým nezrušujú. Stroj je stroj, človek je človek a prejavujú sa tu aj emócie a šachy budú žiť. Som presvedčený. Je pochopiteľné, že počítače menia formu súťaža, pretože ovplyvňujú aj hru šachovú, ako aj pozitívnom, ale aj v negatívnom. Žiaľ, aj v negatívnom zmene. Je to život, musíme to zobrať do úvahy, čo sa okolo nás deje a ako sa svet rozvíja, ako sa menia, rozvíjajú technológie. Bude to bolším bolším igračom to bude bolšie igrakom, što kasajeca šachmat iskustvenej inteligencie. Áno, je to možné. Što slučica potom šachmatami? Igrajúci program sa zdajú človek. A ty, kto vytvoril tú program, to je človek. Je program, ktorý ale súčasný tak či tak, všetko toto vynachádza a zdokonaľuje človek. Sú to vzdelaní a vyspelí ľudia, ktorí rozvíjajú, vplyvajú a rozvíjajú tento šport, ktorý sa volá šachy. Si myslím, že predsa len všetci tieto snahy ľudí nájsť niečo nové nie je také, ktoré by sa dalo nejakým spôsobom nebrať do úvahy a všetko ostatné sa uskutočňuje za šachovou doskou. Šachy sú nevyčerpateľným zdrojom a variantami. V šachoch existuje obrovské množstvo variant, 268 rôznych a žiadny počítač, čo sa týka šachovej partie, dokonca nemôže vyriešiť. Niektoré paralely, vy ste nám medzi tým trochu poprehádzovali tú šachovnicu, do popredia ste dali práve kráľa Janošíka a jeho dámu, Marienku. Ak by ste mali preniesť aj svoju politiku do šachovej terminológie, máte radšej útočnejší štýl hry alebo takú obrannú partiu? Teraz viete asi, že narážam povedzme na letné mesiace. Ja sa ospravedlňujem, ale ja som nervózny, keď je to zle uložené. Ale myslím si, že kvôli kamerám by sa to dalo zniesť, ale nevydržal som to. Takže ja sa ospravedlňujem. A druhá vec je, že ono je to ťažko povedať. Šach sám o sebe nie je agresívnym. Ako náhle riskujete a snažíte sa neudržať si pozíciu a kombinujete figurky a nemáte zabezpečenú istotu krok dva dopredu, tak určite prehráte. Ten prenos toho šachu do života je dôležitý a priznávam sa, áno, niekedy som radšej tesne druhý, hlúpejší a mám pripravenú pozíciu skôr, než urobím ten útočný krok. Takže musím sa priznať tomu, že veľakrát v živote, tak ako v šachu hrával som, tak aj v živote kombinujem, pretože je veľmi dôležité v šachu vychádzať zo zabezpečených pozícií, z kombinácie, neriskovať zbytočne, pretože tým čarom toho šachu je, že aj tak sa vám to potom vypomstí, keď si myslíte, že niečo skôr dosiahnete. To platí aj v živote. Ak sa dotknete niečoho v živote skôr, ako ste na to pripravení, tak sa vám to vypomstí. Mne šach veľa dal a dnes sa tak verejne priznávam, že veľa v mojom živote šach ovplyvňuje. To znamená, ak by sme to prenesli na tie letné mesiace, aká bola vaša stratégia? Môžete už dnes odkryť? Mnoho ľudí hovorilo, že ste veľmi riskovali. Jedno pravidlo životné. Keď chceš vedieť pravdu, vyvolaj konflikt. Takže som sa dozvedel pravdu tým, že som vyvolal konflikt. Uh-huh. A my sa tú pravdu dozvieme až... Keď budem veľký. Ďakujem pekne. Gaspadin Karpov, budúšim rybionkám, ja slyšal bukválne... Ešte keď som bol malý chlapec, som počúval doslova legendy o vašich súbojoch s Garim Kasparovom.
Jeho nakoniec zlákala politika a stal sa kritikom súčasnej vlády v Ruskej federácie. Aká politika zaujíma vás? Ja v súčasnosti už som 6 rokov poslancom štátnej dumy a prvýkrát som v politike oficiálno. Som sa našiel v čase ešte vlády Gorbačova, bol som poslancom v dume, ale v šachoch to je, ono je nejako spojené so spoločenským pohybom. A som sa stretával s amatérmi, šachistami z rôznych krajín. Aktívno som pracoval som v rôznych kružkoch v spoločnostiach druhých, a nielen v Sovietskom sveze, ale aj v iných krajinách. U mňa je teda široký záber a záujmy. Nie len šachy. V konečnom dôsledku ide o to, že som sa stal poslancom aj teraz v štátnej dumy. Pracoval som v troch výboroch z dumy. Predseda, prvý zastupca predsedu výberu po ekológii a ochrany životného prostredia, potom vo výbore ekonomickej politiky a teraz som zastupca predseda komitea výboru pre medzinárodné veci. Je to moja vlastne základná činnosť a to sú šachy. Viete, ja vo všeobecnosti celkové, ja som človek pozitívny. Poprvé, ľúbim konkrétne, dokonca aj v politike, to je za prvé, a za druhé, mne sa zdá, že ku koncu určitého roku alebo určitého obdobia, nie nadarmo som tam bol, som sa zúčastňoval, takéto a takéto výsledky boli dosiahnuté. Som za rozvoj vzťahov medzi jednotlivými krajinami a ustanovenie, zriadenie dobrých vzťahov. Nezačínam konflikty, ani sa nezúčastňujem konfliktov. Už som 25 rokov predsedom Fondu mieru v Rusku a je to veľká medzinárodná organizácia, je to tvorivá organizácia a zodpovedá môjmu chápaniu životu a môjim snahám. Je to očím trudno skazať, kto bolší patriot, Kari Kasparov или Анатолий Карпов. Но я тоже слышал, что вы встретились тоже в тюрьме. Это правильно? Да, когда Каспаров на несколько дней оказался. Да, Каспаров он оказался, а он Каспаров соотитол трошку в везении. Я сам то был зистить, а прескумать, что там, яке ма там, что с ним там robia, ako sa k nemu správajú a či žije v normálnych podmienkach. Je pochopiteľné, človek, ktorý prvýkrát sa dostal do väzenia, to on tam nebol ani raz, tak sa stalo, že nepodarilo sa mi stretnúť sa s ním, ale odovzal som mu materiály o šachoch a aj pozdrav a on pochopil, že jeho osud a jeho stav mňa zaujíma, není som k tomu ľahkomyselný a ja by som povedal dobré vzťahy. Čo sa týka šachov, máme približne rovnaké videnie toho, čo sa deje a čo sa môže urobiť v tejto oblasti a čo sa týka šachov jeden druhého navzájom potrebe. Ale čo sa týka politiky, sme úplne na rôznych stranách. Viete, Ja sa s úctou správam k súperom, a to nielen pri šachoch, a nemôžem zniesť, a to je zrada. A keď už človek raz niekoho zradil a bol priateľom, ale zradil, už nikdy tie vzťahy nebudú také a na takej úrovni, ako boli predtým. Toto neviem prepačiť. Zažili sme predsedu Slovenskej národnej strany, mladého Andreja Danka, ktorý naozaj s veľkou vervou chcel prebudovať stranu, zmeniť ju, s veľkým entuziasmom vstupoval do politiky. Výraznejšie to bolo počas referenda o otázkach, ktoré sa týkali tradičnej rodiny, potom stále ďalej a ďalej, nakoniec pomerne veľký úspech v parlamentných voľbách. Vrátili ste sa do Národnej rady.
No neskôr ste možno ale zistili, že to nie je naozaj len niečo, čo je pozitívne, niečo, čo sa dá vnímať len z hľadiska úspechu. Často prichádzajú aj krízy, koniec koncov sme už o nich dnes hovorili. Čo je pre vás takým dopingom pri všetkých tých krízach a turbulenciách v politike? No, ja musím hlavne teraz už tak vážnejšie, keďže som srandoval, že keď budem veľký a podobne, kto ma pozná, vie, akú mám povahu, že si dokážem aj zo seba urobiť srandu a vtip, ale úplne vážne poviem, že uvedomujem si aj niektoré chyby v politike. A najmä na začiatku roka v tých reakciách som prestal byť tým šachistom a tým, ako som sa prezentoval, ako som vystupoval. Ja nie som dobrý v konfliktoch. Možno vzhľadom na svoju postavu by som bol dobrý v bitkách, ale nie v konfliktoch. Čo sa týka rečí, vedel by som sa hádať, ale nie som to ja. Práve to, čo v šachu človek vníma, to, čo povedal aj pán Karpov, že úcta k nepriateľovi, úcta k súperovi a vedieť možnosť aj odpustiť a hrať ďalej s rešpektom, to som na začiatku roka porušil, čo mi aj ubralo politické body. A čo mi to donieslo napríklad dnešný deň aj stretnutia s pánom Karpovom, lebo je to splnenie môjho detského sna. Ja som mu dnes opisoval fotografiu, kde drží basketbalovú loptu a hrá šach, ktorú si pamätám z 85. roku. Je to, že pre mňa je to taký symbol toho, že znova sa v politike vráti tomu, čím som na začiatku komunikoval. A to je takou hrdou drzosťou, takým národným cítením, ale nie hašterením a úražkami súperov. V poslednom období, v posledných pár mesiacoch to musia vidieť aj ľudia, ktorí sledujú politiku, že som sa vo veľa veciach poučil, aj po tej letnej kríze, o ktorej hovoríte. Politiku naozaj netreba brať osobne. V politike treba, keď vrátiť úder, tak určitým spôsobom, ale nie hašterením, hádkami v sále. Myslím si, že už som veľmi ďaleko od toho, aby som sa s našimi elitami opozície hádal a budem sa snažiť tak pokračovať ďalej. Dnešný deň, ale aj osobné stretnutia a rozhovory s pánom Karpom ma len utvrdili, že cez túto hru, cez svoju podstatu, cez to, v čom je človek dobrý, cez to treba robiť politiku. A ja by som naozaj bol veľmi rád, aby sme čo najviac detí, a musím povedať aj tejto relácii, že zajtra máme šancu s pánom Karpovom založiť prvú školu Karpov na Slovensku na šachovú výučbu, aby sme to postupne dostali do učebných osnov, aby sa takémuto spôsobu života cez šach ľudia a deti učili. Myslím si, že to je cesta. Nie sa uražať, nie po sebe hádzať tieto figurky, ale bojovať podľa pravidiel. To sa týka i politiky, i života. A keď niekto by sem teraz prišiel a máme pár politikov, ktorí by toto nevedeli hrať, ale chytili by figurku a hádzali by ju do mňa, tak ako sa to deje v parlamente, tak musím povedať, že musím sa aj do budúcna držať toho, že ja budem hrať stále tak, ako sa šach má hrať. A to je pre mňa aj poučenie tohto roka a poučenie do môjho života. Takže ten doping je pozitívnych krokoch, v tých úspechoch, ktoré sa dajú vyrátať, či už na prstoch, alebo nejakým hospodárskym vždy je doping úspechom v živote a teraz nechcem sa dostať do roviny filozofie, môžeme sa baviť o rôznych veciach. Je podľa mňa progres ľudí a riešenie problému je len v pozitívnej reakcie, v pozitívnom príjmaní i negatívnych vecí, poučenie sa z neúspechu a ísť ďalej. Nikdy žiaden národ, nikto ani jednotlivec nedokázal niečo budovať, keď bol negatívny. Keď budete negatívni a všetko budete ničiť, búrať, každého úražať, kriminalizovať, čo chcete vytvoriť? Len rozhádate ľudí. Áno, je to pozitívny doping, je to pre mňa veľká spruha, že človek ako pán Karpov príde z Moskvy, že nás tu podporí, že nám znova veľa vecí vysvetlí, že je pre nás veľkým symbolom múdrosti, rozvahy a musím povedať, že ten hlavný odkaz dnešného dňa alebo pre mňa do politiky je to, že znova logicky s rozvahou, s osobným prístupom, lebo šach vám dáva aj priestor na osobné rozhodnutia v správnom čase, mieste, ale podľa pravidel a reglementu, tak to by mal byť pre nás odkaz aj
v žití v tejto spoločnosti. Gospodin Karpov, apropo doping. Šachmaty je vľajúca tože i sporta. Mm-hmm. Vy prišiel k nám na kanúne zimných olympijských igr v trudný period dla rasijského sporta. Sučestvuje takže v igre šachmaty doping? Pán Karpov, šachy sú sporne aj sportom. Vy ste prišli k nám pred zimnými olympijskými hrami v ťažkom období. Je tak aj v hre v šachy je doping? Keby nie, tak on by sa zmenil vo všetkých oblastiach. Ide predovšetkým o politikov. Tam sa lepšie a rýchlejšie pracuje. Ja sám neviem, či existuje o doping v šachu. Ja o tom neviem, ale čestno, aby sme sa nevyčleňovali vo vzťahu k iným druhom športu, existuje dopingová kontrola. A to sa mení, pretože nie sú žiadne vedomosti ani chápenia. To sa jeden čas sa považoval za dopis alkohol, koňak, ale ja som ten človek, čo nie je to, čo stimuluje prácu mozgu a nakoniec sme to odmietli, pretože keď človek vypije, tak oveľa horšie hrade a človek, keď ho vypil, tak potom má to vplyv a zhoršujú sa výsledky. Šachmaty jak sport. I doping je s nimi prijali negatívny vid. Keď sme prijali šachy ako šport, je to taký aj negatívny vplyv, ako tá situácia pred olympijskými hrami v Koreji v súčasnosti сейчас принимаемой в Российской Федерации. Какая ситуация teraz перед Олимпийскими играми в Русской Федерации? Я то поважуем за справедливое rozhodnutie, что касается спортовцев. Они будут мусеть выступать в очень тяжких подменках, потому что там будет всё специальная контроль. Ясно будут соучаствовать те, которые су пресвечены о своих способностях и силах, а которые никто не доповали перед тем. А teraz видите, то есть rozhodnutie, которое са príjima, napríklad Brazílii počas letných olympijských hrách, v zimných olympijských hrách. Ja nechápem, ako môže Medzinárodný olympijský výbor za základ zobrať kolektívnu zodpovednosť. Existujú konkrétni športovci, ktorí doping prijímali a ich usvedčili v tomto. Ale je veľa športovcov, ktorí vôbec doping nikdy neprijali. Napríklad Isenbajová, ona skokanka ožrdí a nepustili ju na olympijské hry preto, že ju obvinili v kolektívnej zodpovednosti, čo druhých olympijských kolektívnych hrách nezobrali. Oni prijímali doping a prečo, z jakého dôvodu nedopustili Irinu Isenbajovú na olympijské hry? Ona mohla prekonať svetový rekord, ona mohla získať 4 olympijské medaily. Ona už 16 rokov súťaží v jednom z najťažších druhov športov, ona 3-krát vyhrala a 4-krát jej už takú možnosť nedali. Aj ako politik, aj ako športovec, ja toto nemôžem pochopiť, ani to nemôžem prijať. Pán Danko, ak dovolíte, ešte by som sa vrátil k politike. Napriek tej kritike za prejav v Ruskej dume a istej polemike, vy teda ste sa stretli aj s pozitívnymi reakciami, ako ste spomínali, ste vyhlásili, že budete iniciovaní podobných kontaktov, ako je ten dnešný, s pánom Karpovom pokračovať. Ktoré by to mali byť? Je rozumné rozvíjať takéto vzťahy ešte predtým, než sa uzavrie rusko-ukrajinský konflikt? Tak ja som povedal otvorene, že ticho som závidel prezidentovi Zemanovi, s ktorým som mal minulý týždeň tú čest obedovať, že tam mal v svojej delegácii nespočetné množstvo podnikateľov a myslím si, že to číslo v miliardách, ktoré vyčíslili v Čechách, ktoré priniesli z hľadiska obratu a obchodných stykov pre Českú republiku, títo podnikatelia zo svojej návštevy, je pre nás na zamyslenie. Povedal som, že ak mi Boh dá a ostane v politike, urobím všetko preto, aby som v najbližšom období ešte zorganizoval i väčšiu návštevu Ruska s podnikateľmi na Slovensku. Myslím si, že tešiť sa z toho, že exportujeme do Ruska výrobky, ktoré tu len montujeme a ktoré sa v konečnom dôsledku predávajú pod značkami iných štátov, nám nestačí. My sa musíme zamyslieť nad tým,
ako naše výrobky, slovenské výrobky dostávať na voľné trhy. Myslím, že vo vašej televízii som v nedeľu povedal, že v Rakúsku nám nedovolia kopať ani kanály, že v Rakúsku nám nedovolia jazdiť ani jednému nášmu slovenskému vlaku a nebudem to ďalej rozoberať, ale myslím si, že ak chceme hľadať miesta na odbyt našich produktov, tak sa treba vrátiť i k východným trhom. Tie trhy, ktoré sme po rozpade Rady vzájomnej hospodárskej pomoci uvoľnili, veľmi rýchlo obsadili iné západné spoločnosti, aj ázijské spoločnosti. Myslím si, že napriek tomu ešte to dobré meno našich výrobkov na ruskom trhu je, že je tam veľký potenciál na spoluprácu. A keď sa ma budú vždy pýtať Nemci na stretnutiach, čo sme robili v Rusku, tak poviem, že to, čo vy hľadali, sme odbyt pre naše výrobky, ste pre nás vzorom spolupráce a chcel by som, aby Slovensko s Rusmi malo naspäť také vzťahy, ako malo v minulosti, pretože iné štáty, či sú to Nemci, Francúzi, nás veľmi predbehli. A prečo by som o tom nemal ako predstaviteľ štátu, ktorý má dvere v Rusku otvorené, ktorý stojí na slovanskej vzájomnosti, ktorý vie nadviazať na históriu. A teraz sa nebavme o ideológii a o iných obdobiach, ktoré nás rozdielovali. Prečo by sme sa k tomu nehlásili? Je to podľa mňa aj naša povinnosť. Áno, budem to ďalej robiť. Tá kritika oproti tomu, čo som dostal za kapitána, je smiešná. Ja si za Rusmi stojím a budem si stať. A myslím si, že je to tá správna cesta pre rozvoj vzťahov, či už v oblasti kultúry, športu, hospodárstva. A ďakujem všetkým tým ľuďom, ktorí ma napriek tej kritike, ktorú dostávam, podporujú. Aj vďaka vašej televízii to dnes poviem, že stalo to za to a budem v tom pokračovať, aj keby ma cepovali. Rozumiem, len na druhej strane je tu rozhodnutie veľmi nedávne o predĺžení sankcií voči Ruskej federácii. A pýtal som sa skôr na to, či by sme najprv nemali tlačiť na vyriešenie ukrajinsko-ruského konfliktu a potom rozvíjať tie vzťahy, keďže asi by ste nečelili takej polemike za vystúpenie v Ruskej dume, ak by neexistovali tie sankcie. Ale ja to vysvetlím. Ja som tu mal v týchto priestoroch v sobotu, keď som sa vrátil, prezidenta Nemecka, ktorý sa ma pýtal, ako teda moje vystúpenie. Keď som mu odpovedal, že pán prezident, tak ako vaša návšteva v Rusku, tak ako spolupráca Nemcov s Rusmi pri Nord Stream 2, tak som konal aj ja v Rusku. Blokáda nie je sankcie. Tieto sankcie znamenajú určitý zdvihnutý prst Európskej únie, ale potom sa musíme baviť aj o Kosove, aj o Kryme, aj o ďalších otázkach medzinárodného práva. Len prosím vás, neosvojujme si my, malý štát a malý národ, právo niekoho takým spôsobom hodnotiť. A nemyslíme si, že keď sú sankcie z hľadiska Európskej únie, že Francúzi, Nemci, Španieli a ďalší nenaštevujú Rusko, že s nimi nechcú mať väzby. Ja veľmi dobre viem pár veľvyslancov, ako ostali zaskočení, keď som mal možnosť za Slovensko vystúpiť v Ruskej dume, pretože to chceli pre svojich predstaviteľov. Xkrát som hovoril o Jurijovi Edelštajnovi ako predsedovi izraelského knesetu, ktorý tiež vystúpil v Rusku. Môžem vám hovoriť o delegáciách zo Španielska, z Rakúska, môžem vám hovoriť o iných politikoch. Takže si to nemýlme. Sankcia znamená zdvihnutý prst. Ja si myslím, že sú miliónkrát obchádzané, že sú neefektívne, že sú neúčinné a zbytočné, ale na druhej strane odmietam, aby nám niekto zakrýval oči, robil z nás malých hlupáčikov a popri tom on si spokojne obchodoval. To poviem na plné ústa, pretože hovorím, že Rusko je garantom stability. Je dôležitý strategický partner, o ktorého sa dnes bijú všetky štáty. A prečo by sme my, zase Slováci, mali byť zaslepení so sklopenými ušami a salutovať niekomu? Prečo by sme nemali byť hrdým národom a prečo by sme sa nemali snažiť tieto historické veci a historické vzťahy s Ruskom využiť? Áno, som predseda Slovenskej národnej strany. Je to moja politika, keď to ľudia budú akceptovať, získame dôveru a budem túto politiku robiť ďalej.
Господин Карпов, definitivno je rešenje rasijsko-ukrajinskoga konflikta. Konečne rešenje rusko-ukrajinskoga konfliktu sa nachádza len medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou. Toto je rozhodnutie, nie je medzi Európskou úniou i Ruskou federáciou, medzi Amerikou a Ruskou federáciou. Je to konflikt medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou. Vidíte vy nejaké body riešenia, ktoré by boli na strane Ruskej federácie. My sa do týchto vzťahov iných krajín, zainteresovaných krajín, my sa nemiešame. Keby sme sa to, tak bolo by jednoduchšie nájsť tie spoločné body, ktoré by umožnili riešenie konfliktu. Pokiaľ ja chápem a poznám, tak je to podrývané z rôznych stran a aj neriešené tie problémy, ktoré vznikli na obidvoch stranách, tieto sú prirodzené, sú historicky neprirodzené, oni vznikli v súčasnosti a myslím si, že poprvé sú predsa len niekedy budú vyriešené. V takom stave je Ukrajina, nemôže existovať, nemôže byť. To sú bratské národy a historicky boli vždy blízke. To, čo sa súčasne stalo, toto je tragédia. Pričom tragédia nielen ukrajinského a nielen ukrajinská a ruská, ale aj európskej, ktorý bol základný problém, ktoré bola na začiatku toho problémy. Základný problém vznikol vtedy, keď na Ukrajine prijali rozhodnutie zakazujúce učiť v školách ruský jazyk. A obyvateľstvo, zvlášť na východe a na brehu Čierneho more, začali mať dokonca v Kryme je ešte väčšina, v Donetskej oblasti je väčšina ľudí rusky hovoriacich a z toho vznikla vnútorný problém na Ukrajine, ktorý vznikol vážna otázka medzi vzťahoch medzi Ruskou a Ukrajinou, ale aj iné mierové vzťahy. Rusko by malo garantovať, Rusko by vrátila Ukrajine Krym? Nie. Rusko Krym nevráti. Tento problém je už vyriešený. Tam, za prvé, je tam väčšina obyvateľov Ruska a hovorí po rusky. Väčšina. A za druhé, Krym bol vždy alebo turecký, alebo atamanskej histórie, alebo ruský. To je náhodný jav, keď bol Krym odovzdaný Ukrajine ešte za Chruščova. Už pred 60 rokmi historicky, ale Krym nebol ukrajinský. A okrem toho existovala seriózna hrozba, že 6. flot, americký flot, vojde do mesta ruskej slávy Sevastopol. S týmto žiadny námorník nemôže historicky súhlasiť, ani ruský občan nemôže to dovoliť. A keď vznikol tento problém, obyvateľia Krymu prvýkrát zahlasovali o to, že chcú byť zväzkom Ruska. Pochopiteľne sú tu také tonkosti jemné, ktoré ich vzťahu prechodu územia k Rusku, ale vždy to bolo ruské územie, alebo turecky, iného nebolo. Gospodin Karpov, spasíba baše. Pán Karpov, veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. Tento rozhovor, ale aj možnosť byť na Bratislavskom hrade spolu s vami a urobiť reláciu tému dňa priamo odtiaľto a naživo. Želám príjemný večer. A šťastné a veselé sviatky. A šťastné a veselé sviatky, samozrejme. Všetko dobré. I s Novým godom. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste venovali dnešnej téme dňa. Ďakujem vám za pozornosť. Uvidíme sa ešte zajtra v rovnakom čase o 19:50. Dovidenia.